Nerozmýšľal som nad Clash of Stars. Ja som rozmýšľal, ale chcem ísť proti piatim. Chcem ísť proti... Cože chceš? Chcem ísť proti... Vymenujem ti. Kluk s kamením. Chcem ísť proti... Max Green. Max Green. Chcem ísť proti... Hovor. Kaluba. Kaluba. A Koleso. Koleso a ešte ten piatý. Kto to Reno. Reno. Reno nejaký. Chcem ísť proti ním piatim a ja sám. Hneď. Nie 5 proti 5, je 5, ja sám proti ním. To by som išiel. Hneď. Bratku, úplne okamžite. A teda tam Figo? Ja mu to musím napísať, ale čo tam Figo môže? Čo tam nejdu henty, to sú fajteri, oni už tam majú 2-3 zápasy za sebou. Ja proti ním 5, hneď by som išiel. Úplne hneď. Musím mi to napísať, že či niečo takéto by sa dalo zorganizovať, že 1v5. Ja im to napíšem, on, mám číslo na toho chalaniska, však ja si s ním píšem. V júni myslím, že majú ďalšiu. Písal mi to, že v júni. Marec a jún. Mal by si povedať aj taktiku, ako si si dal. Čo, ako taktiku? Na Clash of the Stars? Lebo by som vysvetloval, ak by začal ten zápas. Presne viem. A to nemôžem povedať, lebo ak sa to uskutoční, tak potom ma prečítajú, vieš? Lebo by som ukazoval taktiku, ak by som to spravil, chlapci. Čo ti jebe? Počúvaj, je full webka? Je full webka, hej, ja to už nevidím. Je full webka? Dívaj. Počúvaj, ale tak to on by nebol takýto vysoký. No, povedz mi prvých dvoch. To je Max Green, Max Green a ten... A Reno. Reno, chalani, Reno to je ten, čo normálne sa ho chytil a hneď padol na zem a dolámaný, úplne vykrútený. Tak ti hovorím, že Max Green by mohol byť tak po brucho. Tak ti hovorím, že to on by to len povedal, že fight, len fight a hneď by som dal Max Greenovi petou na čelo, že hneď úplne prvá šupa a on by odletel, by nohami zakýval, by som zaskrčil a kto je ten druhý, jak sa volá? Reno. Reno a Reno by išiel, že vieš a už je po dvoch. A už som len proste 1v3. A to počúvaj, tak by som tam dokopal. Pozri sa. No išli by do piče. Kľudne by som išiel 1v5. Tu buď. Kľudne by som išiel. Takže ace. Tak to by to začalo nejak. Front kick a pasťa jak blázen. Hneď hák úplne pr... Ale čo keby že by si bol na prelimoch? Takže ace, jo? Hlavná karta. To by bol... Hlavný zápas si predstav. Hlavný zápas. To bolo 5 zápasov. Pane Bože. Nie, to bol jeden. Jeden, to je muselo v prvom kole skončiť, lebo potom už by to bolo piči. V prvom kole by som to musel ukončiť, chlapci, úplne. By som dal toho všetko. A ja by som tam ručal po nich. Čo, či ja ale som tam kričal. O ne, McGregor Wolf. No. A potom keby som ich všetkých vyšvácal, ak by sa to podarilo, tak by som tam chodil tak McGregor. By som sa tam vlnil. No, áno. Musím im napísať, že či by sa to nedalo dohodnúť. Že Max Green je o 20 cm vyšší. S tým by som išiel z Dynamo, ako z druhého zápasu, nie je jasné, že by som išiel. S tým by to bolo... Dávid, dobre. Napísal. Ale ja ho mám rád, akože to by bolo úplne všetko... Všetko s... S takými normálnymi pravidlami a akože... Nie, to vôbec. To ja by som išiel 1v5. Prečo si Davida? 1v5 by som išiel. David? Ukážim naši hádku v Among a pôjdeme proti sobie. David, nie, čo si blázen. Hej, tak by som išiel ale 1v5, kľudne. Proti hentým. Čo to ti jebe? Si predstav, že by si tam išiel s modom a proste by si ho vypol. Nie, alebo mňa, že by rozjebal. A tak to vieš, by prišiel po mesiaci na stream, že už sem nechodíte na ten mod? Že nie, som ho zbil. Rozjebal som ho. Zbil, takže v start, tak už sem nechodí. A možno by mňa vyplol. Chápeš, David, nejakú otočku. Kokos, s trpaslíka má sa tam mlátiť. No však, ale bolo by ich 5, bratku. Ich by bolo 5. Ja by som bol sám a oni by boli piati. Chápeš, kľuk s kamením, však to je cvaldo. Vieš, oni majú dokopy 300 kg a ja mám 97. Takže, čo myslíš? A keby ti zakázali nohy užívať? Nohy nie, to by som potreboval. Aj nohy by som potreboval, aj lakte by mi asi nepovolili, že? To nevaj, jak by som myslel. Bez lakteho by som kľudnejšie. Proste chcel by som, aby som mohol kopať do stehien, aby som mohol kopať normálneho do lítka, ho môžem cvaknúť, môžem ho postehne, môžem ho normálne sem. Na hlavu. Aj kolo by mi mohli dovoliť, ale to by... A frontky, to je úplne bežná vec, to je klasická vec, takže to by mi ani som, to by mi určite povolili. A hneď by som išiel. Hneď, chalani. No, lakte by mi asi nepovolili, ani kolo by mi povolili, ale... Clinch, to by som išiel hneď. Dobre. To vieš heslo, hej? Ja mu to napíšem. Vy si s tomu robíte srandu, ale teraz ja mu to napíšem. Chalani, ja mu to napíšem. No, napíš mi tú správu, že... Lebo ja neviem, ako sa volajú, vieš, všetci, piati. Napíš mi to doma na Teamspeak, ja to skopírujem a hneď mu to pošlem. Alebo na WhatsApp ti to pošlem. Alebo na WhatsApp mi to pošli, prosím, ja mu to hneď skopírujem. Že či by sa na jún nedalo takéto číslo vybaviť. Chalani, ja mu to hneď teraz pošlem. Ja si s ním píšem, s tým uspravedlom. Lebo on ma tam volá už odkedy je Clash of Stars jednotka.
To tam nemôžu dať takéhoto zabijackého deda ako si ty. Akého zabijackého deda ty si? Nie, to je... To, ale to by si mal 1-5 kurz, neverím, proti 5. Tak by si mal 1... A mohol by som si na seba podať? Nie, že proti im, že ja že prehrám. Na seba. To by bola veťaká motivácia pre mňa. Na nemôžeš. Seba. Nemôžem si na seba podať? No, no, a prečo? To je, čo je za blbosť? Je to ve smlouvě. Môžeš na sebe. A David hovorí, že môžem na seba. Nemôže. Bratku, na seba, nie na nich. Chápeš, na nich to. Však, ale kamoč nejaký môže podať. Nemôžeš nikam, kde seš vlastne ako účastník niečeho. Aha, takže, ale to som nevidel, že ani na že seba. Sa mi zratak, ale to majú opiamu. Ale tak, ale tak 1v5, ale... veď to je samozrejme, že by som prehral, nie? Však poviem, že 1v5 idem, že by som prehral. By som tam naložil na seba za barák, chlapci, to by ste videli to tornádo, by som tam točil na Garen. By som tam chytil, ty kvôr. Ja by som počul, aby som chytil toho Max Greena, aby som tam takto točil. Takto by som tam s ním točil. Zano, počul, aby som ho chytil. Ja by som ho takto chytil, chalani, takto by som ho chytil. Neviem, či za hlavu alebo za nohy. Takto, takto by som, a hodil by som ho tam, počúvaj. A húkal by som tam, vrieskal, počúvaj, to by bolo strašné. Ty kokot. To by sa tam hodilo, to by sa tam hodilo. Presne takýto, ako ja by som hodil. 1v5. A možno by som dostal. Možno nemá hneď ale jak mi ma mohol Max Green vypnúť, čak oni sa takto pijú, že? Počúvaj, to... Ja by som sa s niekým valil, by som sa s niekým valil, ale by vyskakovalo na takto by mi popadali puchťuká, aby som sa pozrel, že mysni ty. Ale ľahte by som nemohol zas. To pič. To je škoda. No, napíšem mu. Dohodnem to. Dohodnem to. Čo oni sa takto tam byli? Oni tam klopkajú aj na dvere. Kokot. Taký lakeť. Namakaný trpaslík proti 5 trpaslíkom. A však ja mám 180 cm. Koľko má Max Green? Čo to má tak 1,50 m, nie? Proti 5, keby som išiel, čak to by mali oni výhodu, jak blázen, rozumieš? On má 1,75 m? No, asi. Šíbeš, ale on je tak po koleno. To nemôže mať 1,75 m, to má niekto iný, a nie 1,75 m, on. By si aj trénoval? Ja kokot, každý deň niekam. Budem by som spával na schodoch. Som ti to napísal. Od rána do večera, od rána do večera by som bol na schodoch. Potom by som išiel sparovať s niekým. Kardio by som spravil ja kokot. Tam by mi stačilo úplne kardio, bratu. Čo ti jebe na takých 5 nikto šov? Čo si normálne. Jak Sion by si tam došiel. Tam by stačilo úplne v kule kardio, aby som proste vydržal. Ti hovorím to več... To... 3 sekundy by trval zápas a už by dvaja ležali, to ti prisahám. To ti prisahám a neviem, čo by sa muselo stať. Taký fronty by som mu napálil s petou na to čelo, ti hovorím, že... Keby si išiel v tej malej klietke. A henten by išiel opitý určite ten... Či koho to bol? Reno. Ten Reno však aj vtedy bol najebaný. Aj teraz by bol isto poznačený, to by som hneď napálil na radu. A už by som bol 1v3, aj to by bolo ťažké, ale ja tak... Keby si išiel v tej malej klietke... Stix, ahoj! No, tak on tam mal výhodu, že on tam mal 130 kg a to je taký klietky, čo ti iba to... Komu tam dali? Reda normálne mu tam dali. Čo on nevidel, kde je. Čo on nevidel, kde je, to bol kto? To vieš, jak sa volal? Neviem ani, kto to bol. Uhu. Kto? Uhu. Čo ti jebe, uhu? Nie, uhu. Uhu. Čo ti to jebe, uhu? Uhu. To čo je, ako sova, či čo? Čo to kurva? Veď on aj nevedel, kde je, však jeho tam len dali, že tu sa postal na túto stranu. Však on bol normálne, však on skoro, ja som čakal, že on sa otočil aj tomu vlásnovi veľkému tustému dotetovanému bokom, že takto bude kukata. Však bol píši, že on ho tam takto doviezli, tu buď stoj a za 5 sekúnd to odpískame. A vybavené. Čo to čo bolo za kokotinu? Išiel by si aj normálny zápas, len takéto húkanice. Išiel by som aj normálne kľudne, však neviem s kým. Neviem s kým. Tam si iba húkal a už by utekali potom. Ja by som tam strašne vrčal. Jebe. Som tam húkal, tyho, jak Spartania. Musíš by bol napsat, no. Myslím, že by jeden prelezol klietku, že ide do piče? No ja by som prelezol za ním. Poď sem! Za límec by som ho chytil za to tričko. Poď sem! Som ho naspäť vodil do tej klietky. Tu buď! Tu buď! Lenže keby sa piati proti mne rozbehli chlapci, to by bol pretlak. Akože všetci piati, vieš, že by proste povedal fight, ale by sa piati proti mne rozbehli. Tak či tak by išla peta Max Greenovi hneď. Hneď petička. Aj keby utekal na mňa, to by som mal ešte ľahšie. Aspoň by som nemusel ja nič robiť, vieš, aby som len čakal, takto by som len petu nastavil, že... Bum! Ale ja by som sa do toho... Ja by som to nespravil tak, ale ja by som sa do toho hodil jak kokože. No, až slúcha to aj tam. Počúvaj, to musíme zorganizovať. Ja ich musím presvedčiť. Ja poviem, že za to nechcem žiadne peniaze. No a? Že nech im dá, ale ja nepotrebujem. Že ja idem proste len za show. On by ťa si hneď odpísal, čo? Napísal mi, čau Maťo, pokračujeme v jednáních o zápasech, ďalší gala chystáme na marec a pak ďalší na jún.
Napíšem, počkaj. David, a ktorý z nich nie? On je online, on mi zlom týže hneď. Si bude robiť píšu, ako to stojí. David. Čo? Koleso nie kryl. Takže kryla mám prepísať na koleso? Počkaj, no jeden napíš mi to ešte raz. Jeden z nich je vo väzení, ale neviem, či kryl alebo koleso. Kúko, tak rovno do basy sa pojme piť. Kryl je vo väzení? A čo tak spravil? A čo spravil? Nenapíš kryla, ale napíš koleso. Prepíš mi to, ja to dojepím. Idem, tam mi to napíšem, ona je, že... Kryl je v base, a čo urobil ten blázen? Nejaký parvúry. To je idiot. Tak asi mu to, ale asi mu to nevyšlo. Čo sa smieš? A keby povedal, že áno, mal by som do toho ísť? Ja by som išiel. Vlastne, ešte im zaplať. Ja by som išiel. To mi nedajú, určite nemôžeme ísť 1v5. Daj ti. Bolo tam 1v2, tak ale oni neboli... Tak... Máš to tam, môžem. Daj sem. Daj sem, skopírujem to. Kopírovať a napíšem, že my sme sa s chatom zhodli, že s mojím chatom sme sa zhodli, že by radi videli takýto zápas. Ahoj, bavili sme sa s mojím chatom, že by radi videli takýto zápas. Ja vs 1v5 proti... Kalubovi, Max Greenovi, Renovi, Kolesovi a Kluskaveni. Kde budú chlať? Len to nezaostri asi. Zaostri to nezaostri. Ahoj, bavili sme sa s mojím chatom. Tak zavazujem Kalubovi, Max Greenovi, Renovi, Kolesovi a Kluskaveni. Okay. Ale neukážte sa poslame. Neboj sa. Ivanka, poslame. Uvidíme. A keď povedal, že jasné, tak... Jeden bomby. Na jún. A to je, že nastupovku by si musel dať Kotlára, vieš, tú pesničku jeho. To neviem, čo je za pesničku, ale... No a čo, ak by som prehral, by som išiel pre tú srandu. No a... Jasne, že by išiel. Odpísal mi! Ale... Woo! No. Let's go! Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem smajlíkov! Chále, nemôžem to ukázať, lebo mám tam proste... Ale môžem, vlastne, keď to otvorím. Aha. Tak to by nebolo číslo vidieť, hej? Toto som mu písal. Počkaj, no a čo napísal ďalej? No ne! Takto sme to napísali. Ahoj, bavili sme... No píče, zaostri to. Šetom, že rád by videli takýto zápas. Ja versus 5 proti Kalubovi, Max Grinovi, Renovi, Kolesovi a Kuk s kamením. Pro tebe mám lepšieho soupeře. Ja si myslím, že to by bol dobrý súper. Aleše Bejra, to je kto? Bejr? Ty koko. S Bejrom? No. Počkaj, napíšem mu, že bratu streamujem, potom pokecáme. Bratu streamujem, potom dáme pokec. No ale to by si zaslúžil, no dostať. Do piče, aby som išiel aj proti tým piatim, ale... Tak počkaj, keby som to prijal, tak potom nech mi slúbi tento zápas a pôjde. Ty koko. Že keď zoberiem Bejra, tak potom nech mi slúbi tento zápas. Mám vypeka spawnlo tam príde. Keby to oni zobrali, tak by som išiel zo strandy. A kde vy ste? A to je kde? No dobre,